Ahoj, já jsem Miro. Bohemky pracujem od roku 2007, kdy jsem pracoval na tvorbe virtuálních krajin pro Armu 2 a Taycan Helicopters. Potom jsem si odskočil na 4 roky do Bohemia Interactive Simulations, kde jsem pokračoval na vývoji nebo na tvorbe virtuálních krajin. Potom po návratě posledních 6 rokov pracujem jako Senior Technical Artist a jsem na pobočke River. V súčasnej dobe, respektíve posledné 2 roky, píšem skripty pre Blender, pre Edony, ktoré budú súčasťou komunitných nástrojov pre Enfusion Engine. V začiatku je to určite nejaká zvedavosť, vidieť sa potom, jak veci fungujú, mať základy počítačovej grafiky, potom z tých takých ako higher level, je to určite znalosť nejakého, alebo teda aspoň jedného skriptovacieho jazyka, ako Python napríklad, aby sa mohli automatizovať úlohy. A určite naslúchať grafikom, aby dotyčný dokázal napísať tooly, ktoré im uľahčia alebo urýchlia prácu. A v súčasnej dobe je trendom mať znalosť aj procedurálneho, respektíve nedestruktívneho modelovania. To bude asi vydanie Army 2, čo bol vlastne môj prvý projekt, na ktorom som pracoval. Takže vlastne ten adrenalín a stres, respektíve ten level, bol potom dodatočne vybalancovaný pozitívnym feedbackom od hráčov. Thief, taková stealth akce. Páči sa mi tá nálada, hlavný charakter, je mi blízky z rôznych dôvodov. Aj ten samotný príbeh, vlastne to, že je to stealth akce, tak vlastne ma na tom hneď ze začiatku zaujalo to, že nemusím vlastne zabíjať lidi. Že môžem celú tú hru prejsť bez toho, abych niekoho proste zabil, aj keď som mal tú vlastne možnosť. Asi Portal a Just Cause 2. Ale ja momentálne už nehrám moc her, takže respektíve, keď som bol mladší, tak som hrával hry, ja neviem, na 286 a tam sme toho s kamošima nahrali hodne, ale bohužiaľ nemám si to ako spätne overiť ako dneska na Steame napríklad. Okrem takých tých skillov, ako vedieť, ja viem, programovať alebo modelovať nejaké 3D softvery, tak je to určite tá zvedavosť. Nezdávať sa, keď pri nejakom prvom náznaku nezdaru. Byť proaktívny a stále sa zdokonalovať a učiť nové veci.